Ahojte, takže ďalšie videjko o živote v jednoduchosti, o živote alebo o ceste do vnútornej slobody a vonkajšej slobody. Je úžasné, keď vlastne človek sprevádza iných ľudí, tak vlastne čokoľvek si sám objaví, tak potom to vidí na tých druhých, ako tým prechádzajú. Takže keďže sprevádzam ľudí na tejto ceste do jednoduchosti a do bytia, tak mi píšu, keď sú na takých tých hraničných, že niečo im funguje, dačo si zvedomili, dajde sa oslobodili a dojdú na nejakú hranu. A tam vlastne treba zase niečo akoby pustiť, niečo inak a zase ich to pustiť ďalej. Takže vlastne tým, že potom mi píšu alebo zdieľajú, tak vlastne vidím, ako to funguje u tých ľudí. Napríklad u ľudí, ktorí majú depresie alebo mali úzkosti, tak zo začiatku to funguje tak, že majú tie úzkosti a vedia niekedy zvedomením alebo proste tým, že odložia tie veci a vôjdu si do toho bytia, tak sa vedia spájať s tým svojim bytím a vedia zažívať tie dva kontrasty, kedy tá úzkosť, tie strachy, tie vzorce, to ego na nich zatlačí a kedy sú vlastne v tej ľahkosti, v tom plynutí, v tej jednoduchosti. Ale je istá fáza, kedy ešte z toho hrubého musíš akoby pracne niečo spraviť v sebe, niečo zvedomiť, niečo pustiť, aby si sa akoby do toho stavu dostal. A tá fáza je taká, že sa vlastne akoby učíš rozdiel medzi tým a už sa vlastne odpájaš, jak si predtým bol ponorený v tých depresiách a v tých úzkostiach, tak sa od toho pomaly odpájaš, že už to si schopný vnímať ako stav, ale že to nie je tvoja realita a že vlastne v tom nemusíš byť a že tu je ten stav tej tvojej prirodzenosti, ale ešte to prepína hore dole. A tým pádom je to akoby taká práca, že naozaj, keď ti je zle, musíš ako spraviť niečo. Ale tým, že s tým niečo spravíš, tak stále na istej úrovni si v odpore s tým, čo je a je to, chce to nejakú snahu a energiu sa tam dostať a udržiava to. A to je ale len prechodová fáza, ktorá skôr či neskôr prestáva fungovať, pretože bytie nie je v byti čo udržiavať. Tam je to práve o tom, že už sa to deje samo. Takže táto fáza je fáza, kedy človek úplne už pustí tú kontrolu. Na začiatku by ju nevedel pustiť, lebo by mal strach, že sa zblázni, že ho to zabije, že ho to zničí, že už proste úplne ho to vypne. Ale keďže teraz po tej fáze hore-dole, už vie, čím nie je a vie, kým je, tak vtedy už prichádza tá naozaj odvaha pustiť tú kontrolu toho ega a tej snahy o udržiavanie nejakého stavu alebo chodenie do nejakého stavu. A tam prichádza to plné pustenie, nech si to naozaj v nás robí, čo chce, ako hovorí Pavel Surma, ať si to delá, čo chce. Ale my ostávame v tom kľude pod tým a my už vieme, že aj keby si to v nás robilo, čo chce, či už to ego, emócie, myšlenky, my už vieme, že tým nie sme. Čiže ono sa to akoby vybije, vymíňa, vysilí, vyčerpá a naozaj to vlastne odoznieva samo. Takže sledovatelia moji, každý môžete byť akoby v inej fáze, niektorí to objavujete, niektorí ste úplne na začiatku, niektorí to už žijete. Takže ono je to naozaj proces, nie je to o tom, že niekto sa rozhodne pre tú slobodu a jednoduchosť a spraví to. Ako predtým, rozhodol som sa cvičiť alebo rozhodol som sa meditovať, toto spravím a mám to, žijem tak. To bytie, keď ideme do toho života v bytí a v tej jednoduchosti, tak je to naozaj o postupnom odhadzovaní vzorcov, programov, emočných záťaží, ktoré ale už celý ten proces je riadený tým vedomím. Čiže to vedomie samo vyťahuje na povrch. To není, že ja si idem teraz sadnúť a idem si to rýchlo vyhadzovať, nech už som v tej ľahkosti bytia a nech som tým vedomým. Ale prirodzene tým žitím sa tie programy ukazujú, zvedomujú, emócie vyplávajú a sa to
akoby prečisťuje, alebo sa to stenčuje, zjemňuje sa. Aj ten tlak tej mysli, aj tie emócie, tie drámy, to prežívanie. A až sa to dostane do takej úplne jemnučkej nejakej vrstvy, kde človek je v tým kľudom, je tým bytím a v podstate pozoruje, vidí, hej, že tu nejaký vzorček sa ešte odohrá, tu mi niekto niečo môže zahrať alebo zapnúť, ale už je to úplne tak ľahké do toho nevstúpiť, ako a hovienko, ja do neho nešlapnem. Kdežto na začiatku bola cesta plná toho a človek mal pocit, že v tom je a že vlastne sa nedá do niečoho nešlapnúť, hej, že vlastne ten stav potom ďalej je, že je to veľmi ľahké už rozpoznať, čo je z toho ega, čo je zo vzorca, čo nie je vlastne to bytie, lebo máme tam dosť toho nahratého, kto verí na minulé životy, tak z minulých životov. A máme tam množstvo tých nánosov presvedčení z detstva prinesených a v podstate táto cesta je neskutočne nádherná. Z hľadiska tej duše. Čajky, ja že sa takto smieje. Z hľadiska našej duše je to neuveriteľné kráčať do tej slobody. Akurát som včera písala na Facebook, mi to tak prišlo, že naše očakávania a naše predstavy o tom, čo by ako malo byť, je, že ako my z toho nekonečného pola, nekonečných možností sa našimi očakávaniami o tom, ako má vyzerať matka, ako má vyzerať dovolenka, ako má vyzerať oslava, ako má vyzerať náš život, ako má vyzerať náš vzťah, čo má robiť náš muž, my sa z tých nekonečných možností nádherného žitia v plynutí sami uväzníme do takej kocky, kde si tie naše presvedčenia odohrávame a ešte plus si potom odohrávame sklamania z toho, že sa tie naše predstavy, očakávania a presvedčenia nenapĺňajú. Že tak sme to vlastne žili. Je to pre mňa fascinujúce, že ako som žila kedysi. Že som vlastne verila tým predstavom, že to tak má byť a že keď to tak nebude, tak som mala strach, že to vlastne rozpadne. Samozrejme, tie strachy vznikli na základe skúseností, bolesti, traum z detstva, kde naozaj, keď sme niečo pustili alebo keď sa to nedržalo, tak to bolo akože tá zlá verzia. Ale teraz naozaj to nové, to už pušťanie do toho vedomia, do toho božského, tak to je obrovské, obrovské objavovanie mekosti, plynulosti, hladkosti a plnosti života. Ono to je úplne, že keď si všimneme zvieratá, tak oni sú neustále v prítomnosti a oni v podstate žijú to, čo je. Alebo nemusíme si povedať zvieratá, môžeme si povedať aj proste, keď bol nejaký kmeň tých indiánov, ktorí žili v prítomnosti a neriešili neustále minulosť alebo budúcnosť, tak oni v podstate no neviem, tie slova sú proste blbé, ale tým, že akoby len vnímali alebo pozorovali, vnímali to, čo sa odohráva, tak dovolovali, aby sa to vlastne ukázalo, ako má vyzerať ten deň, alebo ako je to z toho božstva, čo je pre nás nachystané. Ale tým, že my to preplníme našou mysľou, našimi presvedčeniami, našimi očakávaniami a všetkým tým psychoemocionálnym konzumom, materiálno-psychoemocionálnym, tak v podstate totálne tienime tej realite, tomu byťu, aby sme ho mohli odžívať v tej plnosti. Čiže my naozaj, keď úplne v rámci toho ega ustúpime, keď úplne prestaneme to ego žiť, tú figurku, ktorá niečo stále chce a stále vie, ako to má byť a stále má nervy z toho, že niečo nie je, ako by to malo byť, čiže vlastne neustály odpor,
Tak, my keď z toho ustúpime, tak zrazu zistíme, že naozaj to, čo sa bálo z nejakej straty, tak bolo len ego, ktoré sa bálo zo straty kontroly a vlastne ono vychádzalo z toho, že my sa bojíme, že sa zopakujú nejaké traumy, hej. Takže ono operovalo s našim strachom, z tých traum. Keď to pustíš, tú kontrolu, tak to bude ako v tom detstve alebo ako v tom minulom živote, hej. Takže nie, keď to pustíme, tak je to za odmenu. Je to naša vysnívaná, vytúžená inkarnácia, je to úplné požehnanie tak žiť, je to najväčší dar sebalásky, si to sám nadeliť. A to ešte, keď sme prišli na to, že my si to celé nadelujeme a my si musíme dovoliť sami, že nikto nepríde zvon a nepovie, áno, karma splatená, už si dospikal, si oslobodený, môžeš žiť šťastne. Nie, to musíme my spraviť, vystúpiť zo všetkých tých programov viny a z toho, že by sme niečo ešte mali. Tak to tam leží holý, hovorí. Ten muž. Že my si to v podstate máme dovoliť. Teda môžeme jediný dovoliť. Že už nemusíme trpieť, že už nemusíme mať vinu a že čokoľvek sa stane, nemáme sa za to bičovať. Hej, to čo som zase spravil zle? Nie. Kde by sa pes alebo vlk hejtoval, že zle skočil na skalu alebo že dačo sa mu dialo a potom ani neskočí, lebo keď tam nemá ten program alebo je v tom bytí, náš Goran teraz chodí okolo bazéna dookola, hej, je tam také medzi dvoma vodami, stále je to preteká cez to voda a on tam beha dookola. No a buď som mohla straviť celú dovolenku v strachu. Jeho sa nedá autistu zamknúť do domu a vypúšťať ho, že vždy, tak teraz poď a budem na teba pozerať. A čo keby som aj pozerala, tak aj tak môže spadnúť, aj keby som tam bola. A zakázať sa mu to nedá. Takže to je presne ísť do toho, do tej plnej dôvery. Ak sú tam nejaké strachy vo mne, tak si ich zvedomiť, rozpustiť. A nechať to na to jeho bytie, že naozaj vie, čo robí v tom danom momente. Ako jasné, že u neho ako autistu sú situácie, kedy hej, auto alebo cesta, ale je iné, keď sme niekde a je to práve o tom dni a o tom plynutí v tom dni a že každý si tam potrebujeme nájsť to naše niečo, čo nás vyživuje a toto zrovna bolo to jeho. Takže my keď sa skúdnime a pozorujeme, že čo sme si kto v tom bytí našli, tak zistíme, že pre každého z nás je tu nachystané to najkrajšie a najlepšie, len vlastne to nekaziť si tými strachmi a potom aj prestal chodiť dookola a našiel si iný spôsob, ako sa zabaviť, vyživiť. Takže my sa navraciame do tej plynulosti, do tej prirodzenosti a do toho jednoduchosti žitia, kde prestávame tú realitu opravovať a kde prestávame žiť z toho bodu odporu, ale naopak. My si robíme tú svoju časť práce, že si rozpúšťame tie odpory alebo zvedomujeme, alebo iba si všímame, čím si to brzdíme a to v sebe ukončujeme, ale dovolíme tomu bytiu, aby sa nám ukázalo v tom živote, aby sa samo prejavovalo a aby nám ten deň, ten život sám ukazoval tú svoju najkrajšiu verziu, ktorú sme predtým znásilňovali, sme mali očakávania predstaviť, tam sme to chceli dotlačiť a potom sme mali nervy, že niečo není úplne v tej dokonalosti. Takže pre mňa, ako ženu so silným egom, so silnou vôľou veci meniť a vyriešiť, koľko veľa energie som musela vkladať do toho života,
Tak lebo bol ťažký a tá cesta z toho utrpenia chcela veľa práce. A teraz zistenie, že to druhé prebudenie je vystúpiť z toho utrpenia, nie prestať bojovať s tým utrpením a ja si vybojujem ten šťastný život, ale to druhé prebudenie je, že z toho utrpenia sa práve že naopak nedá dostať to ťažko prácu. Z toho utrpenia sa dá iba vystúpiť. Že si ho vlastne prestať nadeľovať a že si v podstate máme dovoliť ten život bez toho utrpenia. Čiže zistenie, že to funguje oveľa lepšie, keď sa uvoľním, keď prestávam tlačiť a keď žijem v tej jednoduchosti, tak to je pre mňa úplný šok. Že práve v tom uvoľnení a v tom pokoji v tele bolo to vyslobodenie. Nie ešte viac pridaj, ešte viac makaj, ale naopak. Úplne sa do toho uvoľní. A v podstate mojou jedinou úlohou počas dňa je byť v tom kľude. A iba nenaskočiť na tie ponuky mysle, ega, nejaké strachy. Takže je to v podstate úplne nádherné. Tak pozdravujem a teším sa na všetko, či už naživo, online, alebo na akciách. Na konci leta mám nádhernú akciu s Pavlom Surmom, s Ive, s Igorom. Ešte tam niekto je a to bude pre rodičov s deťmi, ktorí si tu jednoducho chcú dovoliť aj v tom rodičovstve. Potom sa držíme na Sicíliu, a tuším v oktobri, s Františkom, s Pavlom a s Jirkom. A potom sa tešíme, potom s Myškou, s Rahalou budeme mať prednášku, to čo skoro dáme letáčik, to bude na jeseň. A s Jirkom Ledvinkom budeme mať víkendovku na Slovensku, na nejakej slovenskej chate zase v novembri. No a online sprevádzanie do života v jednoduchosti Biela sova, ja to volám Biela sova, tak to bude od septembra, kto chce mi môžete písať, prihlasovanie dáme tento týždeň na môj web. Alebo potom živé moje semináre na cestu do jednoduchosti a tie sú zase Biela sova a to už je na mojej stránke a to bude na jar v Banskej Bystrici.